Yeah, thank you very much for your presentation. Toto je jedinečný nový náš produkt. Je to zvislá plošina, ktorá sa montuje na dva stĺpiky a hydraulickým spôsobom sa veľmi krásne dokáže posunúť hore. Výhoda je, že stavebná alebo inštalácia si nevyžaduje žiadne veľké stavebné zákroky. Vo vrchnej stanici sa veľmi pekne vlastne dá práve na mieste, kde je rám, osadiť bránka a výťah tak veľmi pekne dokáže fungovať. Pani mi spomínala, že kvôli exhibícii majú teraz vlastne rýchlosť toho pohybu trošku zmenšenú, ale normálne je to štandard. Naozaj veľmi akože také masívnejšie, pevnejšie a kvalitnejšie prevedenie. Vlastne tento náš partner, s ktorými spolupracujeme už dlhé roky, sa naozaj veľmi posunul po kvalitatívnej stránke a môžeme vidieť proste samé novotinky. Yes. I can press it. This is the safety. Yeah. Čiže dvojitá podlaha, bezpečnostný prvok, vďaka ktorému vlastne tá plošina môže premávať takto v otvorenom stave bez toho, aby vlastne mohla niekomu ublížiť, lebo ak by niekto stál dole pod ňou, tak tá plošinka by zastala.